Špeciálny pozdrav pre všetkých spoza rieky Moravy. Karel! Šrátené tleskajte, ja to mám strašne rád. Prvý excelent spolujazdec, ktorý je problém. Slyšel som akože reku, má aj lásky čas, takže poďme sa trošku previesť s mojou láskou jedinou a pozrieť nejakých podobne retardovaných ľudí ako som ja, že či tu niekoho stretnem, kamošov nadviažem nejaké nové známosti alebo čo. Čo je ešte dôležité, že zábava. A pre tých, ktorí sú z východu, zabáva. A pre tých, ktorí sú spoza rieky Moravy, taky sa budem baviť. Počasie bohužiaľ nevydalo, ako vidíte. Tak čo mám robiť? Ale našťastie sme prišli medzi prvými. Reku sme dostali aj pivko zdarma. Tak ako... nejaké výhody to má. Jasné to, že od 13. odchádza spanilá jazda smer Žilina, čiže 12:30 sa treba začať chystať, štelovať, ladiť, umývať, leštiť a neviem čo všetko ostatné. A okrem tých súťaží, ktoré nás čakajú aj po spanilej jazde, dnes bude určite vyhlásený aj najvzdialenejší motorkár, najväčší motorkár a mis motogulášky, takže všetky tieto informácie sú pre vás dôležité. Je zaujímavé, ako si každá šteluje tie pery, že? No nič, dobre. 3, 4! Poďme! Uletel ti. No, to nič, to... Ja som im zabudol povedať, že to sú tie balóny, čo sa nafúkujú do 2 metrov. Ej! Je to tu! A vás to baví? Dobre, fúkajte ďalej. Dobre. Uvidíme, ako dopadne tombola. Nejaké tie risky sme kúpili. Môžeme vyhrať motorečku, alebo čo to? Kybel, tresky. To je takzvaná jednokročka. Všetkým dávam do pozornosti, že sedadlá na týchto bicykloch nie sú. Oni naozaj celý čas stoja na nohách. Môžeme ich pozbudiť potleskom, poďme, hej! Máme pobedie, je po jazde. Sranda bola, jazda sa spomala, ale v prívode policajtov a čo povedať. Áno, a my z motogulášky sa stáva Livia! Môžem poprosiť, ešte moment pred odovzdaním ceny, ešte by som poprosil, Livia, poď sem k nám, tak a ja ti chcem zagratulovať. Plážové vybavenie, prosím ťa, nejazdí s týmito bodičkami na motorke, dobre? Tak reku, bol tu, účinkoval tu taký typek z Oravy, ohýbal tu nejaké guľatiny na hlave a mňa vybral ako dobrovoľníka, že reku, nech si ľahnem pod neho. No dobre. Aha, to je balancovanie. No, dobre, ja idem ďalej, fakt. Je to možné, ten nôž má určite svoju váhu. Pišta, ako sa ti na to pozerá? Ja aj moc dobre nie. Tak otvor oči. Dobre. Prežil som tu, môžeme oslavovať.